A podnadpis je globálna, teda, pardon, klimatická kríza. A čo je klimatická kríza? Podľa mňa si odpovedzte sami, ale za mňa, čo sa týka hospodárenia a to, čo je primárne, čo sa týka poľnohospodárstva alebo tých následkov, ktoré máme v súvislosti s počasím, je to hlavne to, akým spôsobom sa správame k pôde. Proste sa správame trošku povýšenecky. 49 tisíc kilometrov štvorcových máme výmeru vraj Slovensko. Áno. Zatiaľ gro, čo sa niekde rieši, a je to ešte v malom rozsahu, tak sa bavíme o urbanizovanej krajine. To znamená, že tam nejakých tých projektov je viacej, ale to je tak zhruba 10% výmery. Sú tam pripočítané aj Tatry, lebo na tých skalách proste tam toho veľa spôdov nenarobíte, ale aj tam sa rieši vodozádržná schopnosť. A 42% máme poľnohospodársku pôdu a 48% zhruba lesnú pôdu. Takže asi takto to máme rozdelené. A vy si rozmyslíte, alebo teda zamyslíte sa nad tým, kde je ten váhový faktor, že čo by sme mali riešiť, či sa máme sústrediť na to, aby sme si zazelenali strechy a urobili dažďové záhradky a neviem čo všetko. Týmto nechcem akože spochybňovať, áno? To nie sú zlé veci. Ale bohužiaľ v tomto prípade je to egoistické, lebo sa to týka nás priamo v našej blízkosti. Takisto ako aj budovanie vodných nádrží. Voda pre koho? Pre nás, ale my máme problém v celej krajine. A keď nám vyschne krajina, tak tá voda v tých nádržiach nám bude na nič, lebo vlastne z tej suchej krajiny potom nedokážeme obnoviť. Toto je vytiahnutý obrázok Intersucha z, myslím, júla minulého roku. A ja vám poviem aj, prečo som to tak urobil, lebo asi mesiac na to sme mali už katastrofický stav, čo sa týka lesov. A preto hovorím ja vždycky o pôde, pretože je to prepojené, či je to lesná, alebo je to poľnohospodárska pôda, ide o to, ako pristupujeme k pôde, ako k živému ekosystému a či sme schopní vnímať všetky tie funkcie, okrem tej, samozrejme, pri poľnohospodárskej pôde produkčnej alebo pri lesnej, a či vnímame aj tie ostatné ekosystémové funkcie, o ktorých už spomínal aj pán Miko. Takže živý ekosystém, ktorý nám umožní eliminovať negatívne dopady nerovnomerného rozloženia zrážok a zvyšujúcich sa teplôt je zdravá pôda. Ak si myslíme, že zatienime krajinu, tak to nebude fungovať. Dovolil som si taký krátky požičaný materiál. Toto je také videjko, ja k tomu nejaké, ale dúfam, že sa mi podarí ho spustiť. A, už som prebehol, pardon. Takže teraz by to malo ísť. Toto je od v podstate kamaráta, s ktorým spolupracuje, možno niektorí poznáte, pán Štefán Valo, ktorý hlavne rieši aktivity, čo sa týka lesov alebo rekultivácie lesných ciest. Ale je to veľmi skvelá animácia, ktorá ukazuje, čo sme spôsobili. My sme v podstate v krajine, kde sme mohli, tak buď sme utlačili všetky pôry, ktorými voda zasakuje, alebo sme ich v svahovitom teréne prerušili. Aby nám z tej vrchnej vrstvy, kde tá zasiaknutá voda sa vytvára, alebo tá rezerva, tak aby nám vlastne mohla rýchlo otiec, či už sú to cesty spevnené, alebo aj v podstate, jak by som to povedal, nejaké plochy typu trvalých trávnych porastov, alebo čohokoľvek. Proste zamedzili sme, alebo zvýšili sme tzv. Povrchový odtok z krajiny. Áno, ja vám to potom pri ďalšom slajde ešte vysvetlím, že o čo ide. Pôda má byť rezervoár vody. Pokiaľ my nedáme vode čas zasiaknúť zo zrážok, tak sa nám neobnovuje. A v tejto súvislosti ste zatiaľ na Slovensku ešte nikdy nepočuli, alebo možno, že niekedy ste zaznamenali, tzv. Hydrologické sucho, áno? Bavíme sa o pôdnom. Ale ja teraz tu vám vážne hovorím o tom, že posledných 20 rokov máme hydrologické sucho. Čo to znamená? To znamená, že tie zrážky, ktoré prídu, veľká časť zbytočne otečie a to, čo nám zostane, spotrebujeme. My dnes spotrebovávame vodu našich detí a našich vnúčat. Možno to znie tak trošku tragicky, ale bohužiaľ je to fakt. Na poliach, merania, v zime, kde sa má doplňať zásoba zrážok, alebo teda vody v pôde, máme častokrát suchú pôdu v metrovej hĺbke. To znamená, nespája sa nám tá zrážková voda s zásobami spodnej vody. A keď to chcete nejakým spôsobom sami pre seba si dať do súvislosti, keď sledujete povedzme správy RTVS, koľko pribúda obcí, kde potrebujú prehlbovať studne, alebo im studne vysychajú, alebo sa musí začať navážať voda do vodojemov, pretože už nemajú svoj vlastný zdroj, alebo nám vysychajú potoky, Trnávka minulý rok a tak ďalej.
krajina v tomto prípade už trpí. Ja sa dostanem aj k tomu, prečo regeneratívne poľnohospodárstvo. Toto musíme začať riešiť. Toto je ďalší obrázok, alebo teda ďalšia animácia, určite čo sa týka vlastne poľnohospodárskej pôdy na rovinách. Niečo už bolo naznačené. Z hľadiska toho sme vybudovali nejaké odvodňovacie kanály, ktoré splnili svoju skvelú prácu, ale momentálne sme v inom režime. Ja viem, že o tom sa už rozprávalo aj mediálne. Tam by som chcel upozorniť jednu jedinú a podstatnú vec. Častokrát sa stretávam s tou informáciou, že no ale my máme zamlčený pozemok kvôli tomu, že máme vysokú hladinu spodnej vody. Viete, keď je to pozemok, ktorý je na kopci, tak by som chcel vidieť ten slak, ako tam tá voda od spodu akože vyšla. No ale to nechcem rozoberať do detailov. Principiálne, keď máme vodu, rýchlo sa aj z krajiny snažíme zbaviť. A keď už potom vodu nemáme, tak potom nám zase chýba a väčšinou len plačeme. A toto je otázka toho, že vlastne mechanickým kyprením vždycky porušíme porovitosť a tie ostatné dôsledky vám už vysvetlil pán Miko. To znamená, nebudem to opakovať, vysvetlil vám to odborne. Dve zásadné veci dnes v krajine na pôde, kdekoľvek, či je to v lese alebo na poli. Vodostálosť agregátov a porovitosť pôdneho profilu. Sú to dve jednoduché veci, ale stále nejakým spôsobom na ne vôbec nereflektujeme. A preto dnes môžem povedať, že minimálne 40% zrážok, ktoré na Slovensku padnú, nám zbytočne otečie a nevieme ich využiť. A samozrejme potom sa vracajú tie obdobia, keď nám chýbajú. Jeden malý detail, riešenie v nížinatých oblastiach, kde máme odvodňovacie kanály, jedno jediné rozumné, pretože potrebujeme tú vodu regulovať, tak to sú nepriepustné regulovateľné hrádzky. To len pre inšpiráciu tých, ktorí by to mohli riešiť. Žiadne priepustné, žiadne polopriepustné, nepriepustné regulovacie hrádzky, aby sme mali, keď máme veľa vody, možnosť, aby tá odtiekla, tá čo je naviac. Ale nikdy to nebude fungovať, pokiaľ znova nespriechodníme pôdne profily, ktoré sú vlastne na jednotlivých pozemkoch dnes nefunkčné. Pán Miko vám už vysvetľoval asi ako, takže ja prebehnem rýchlo. Táto symbióza úžasná, úžasná, to vám asi nemusím vysvetľovať, takže pôdna mikrobiota, o čom tu už bolo povedané, plus tie vlastne nejaké produkty z hľadiska fotosyntézy a dokážete na 20 cm pôdneho profilu vypestovať les. Niekedy ten les žije čisto na skalách. A my si stále myslíme, že MPK, jaký zázrak, alebo nejaké iné špeciálne viacložkové hnojivá, alebo pesticídna ochrana, nie. Príroda to vymyslela už dávno a vytvorila pre nás skvelé, keď to budem brať vyslovene z hľadiska tej klimatickej krízy, tak vytvorila skvelé zariadenie a to je vlastne všetka tá zeleň okolo nás. To je klimatizačná jednotka. Ale potrebuje médium. A to médium pre tú zeleň je voda v pôde. Pokiaľ my ju tam nevieme dostať, lebo hospodárime v krajine tak, že nám odteká, alebo sa neproduktívne vyparí, pretože nemáme pôdu zakrytú, tak potom tá zeleň nemá médium a nedokáže ju ochladzovať. Vrátim sa k prvému slajdu. Minulý rok v auguste ste videli, ako dopadli lesy. Veľká časť v rôznych regiónoch bola už vysušené stromy. A nové vedecké poznatky hovoria, že dostali infarkt. Znamená to, že tie stromy teraz začnú odhnívať. Neznamená to, že sa nezazelenajú, ale začnú hniť. A my za 20 rokov budeme mať minimálne o tretinu menej výmery lesov, pretože tie lesy odumrú kvôli tomu, že vyhníjú. Nebudem rozoberať detaily, lebo je málo času. Zelená klimatizačná jednotka funguje na základe skvelého energetickej rovnice, zvanej fotosyntéza, veľmi stará, ale ja by som mal možno taký dotaz, keď sa nad tým budete zamýšľať, lebo myslím si to, že oxid uhličitý a voda, to je jasné aj každému. Ale keď to porovnáte s tým, čo my dnes robíme, kde sa tam píše, že musím mať najnovší John Deere RX 9, alebo kde sa tam píše, že musím mať nejaký špeciálny nový podrývák, alebo kde sa na tom obrázku v rámci tohto funkčného systému skrýva, ja neviem, 150 kW dávka dusíka a 200 kW dávka, ja neviem, proste nejakého iného produktu, nikde. Je to náš výmysel a my tým, že sme narušili tie bežné chody, to znamená, tak ako to v tej krajine fungovalo, tak už teraz sme sa dostali k tomu,
že naša súčasná zádržná schopnosť na pôdach je o 40% menšia. Jednoducho povedané asi tak, že máme nejaký potenciál podľa typu pôdy 200 až 500 litrov na meter kubický. Nie je to samozrejme plošne po celom Slovensku, ale plus minus. A teraz my ten potenciál využívame momentálne len na 60%. V lepšom prípade. A sú regióny a pozemky, kde ja osobne, keďže teda chodím a cestujem a nie len po Slovensku, ale aj Česká republika, aj v Maďarsku a kdekade, a je to ešte horšie. Predstavte si, že priemerná zrážka 600 mm, povedzme, na Slovensku, a z toho 40% alebo až 50%, to znamená 300 mm, odtečie. Za chvíľu sa dostaneme aj k nejakým číslám. Prad, pôda, rastlina, atmosféra. To je základný systém, ako funguje tá pôda. Pán Miko k tomu naznačoval veci. Je to tá symbióza medzi pôdnym mikrobiomom a tými vyššími zelenými rastlinami. Z hľadiska toho, že nemám až tak veľa času, ako by som potreboval, tak sme to takto zjednodušujeme. Malý orientačný prepočet, áno. V správe Slovenského vodohospodárskeho podniku máme na Slovensku 52 nádrží, to tam není napísané, 1,47 miliardy metrov kubických vody. Keby sme chceli robiť, že budeme to vodou zavlažovať pozemky, tak je to 113 zrážok na každý hektár hornej pôdy. Nie je to nič moc, pretože v takýchto horúčavách sa vám za deň odparí až 7 mm zrážok. Takže máme zásobu vody, tak asi na ani nie mesiac. Hej? Na všetky poľnohospodárske pozemky, keby sme to tak brali. Ale o to ani nejde. Pokles prietokov riek, pretože naprší, teraz pršalo, 2-3 dní všetko intenzívne tieklo, uvidíte kde všade, alebo vy viete, že aj tu sa to stalo dokonca, a po okolí, ale máme problém aj s naplnenosťou vodných nádrží. Všetko trošku zdokumentujem, aby ste si to vedeli aspoň trošku predstaviť, takže ak zoberieme výmeru nášho pôdneho fondu, pokiaľ by sme prepočítali priemernú možnosť, ktorá by tam bola, že vieme zvýšiť, alebo teda tú zádržnú schopnosť na 1 hektár o 3,5 tisíca metrov kubických tým, že to budeme robiť inak, a to je podstata toho regeneratívneho poľnohospodárstva, prečo by sme ho mali robiť, tak ten potenciál sa zvýši na 7 miliard metrov kubických. Zdravá pôda, to je 5 násobok všetkých nádrží. Predstavte si, že chceme vybudovať 5 násobok objemu dnešných nádrží. Kedy, kde, koľko to bude stáť, za koľko rokov. Máme pred sebou posledných 20 rokov, a ja viem, že to znie tak, ako že to straším, ale každý systém, ktorý, alebo biosystém, ktorý začneme nejako nevhodne exploatačne využívať, spočiatku má nejakú svoju schopnosť odolávať, ale následne to ide exponenciálne. Takže, bohužiaľ, to je realita. Nechcem, aby to bolo len o strašení. Skôr je to o tom, čo vám potom na záver poviem, ako sa k tomu postavíme. Či sa k tomu postavíme čelom, alebo sa budeme ešte ďalších 5 alebo 10 rokov o tom rozprávať, že by sme mali niečo robiť. Pardon. Takže zdravá pôda je najprirodzenejšia, najefektívnejšia zásobáreň vody na pevnine a hlavne plošná. Pretože z tých nádrží je treba ešte dostať tú vodu niekam aj na polia. Nedávno bola taká tlačová správa, tak som si dovolil ešte to nejako trošku okomentovať. Zádržný objem 195 malých nádrží, ktoré sú v správe Slovenského rybárskeho zväzu a tak ďalej. Samozrejme problém v tom, je tam akože aj citát, že sú už zanesené. Čím sú zanesené? Pôdou z tých polí po okolí. Nie? A teraz máme náklady na to, aby sme to vlastne dostali znova na polia. A v zásade, keby sme zmenili prístup k hospodáreniu na pôde, že nebudeme kypriť a budeme ju nechávať zakrytú, tak tam tento problém nenastane, áno? Zase, sú to nejaké peniaze, kedy to zrealizujeme, ale len preto, aby sme si to zreálnili. Či zdravá pôda, alebo teda regeneratívne poľnohospodárstvo, ktoré pomôže ozdraviť pôdu, alebo nejaké naše technické vymoženosti a niečo, čo je postavené na našom intelekte. Takže zádržný objem bolo prezentované, že je zhruba, ja som to zaokrúhlil, 66 miliónov metrov kubických pri 100 mm zrážke, čo každý, kto robí zeleninu so závlahami, vie, že je málo. Je málo počas vegetačnej sezóny. Tak by to bolo 66 tisíc hektárov. Naopak, regenerovaná zdravá pôda dokáže o plus 200 mm na meter štvorcový zvýšiť akože svoju zádržnú schopnosť. To by znamenalo, že na ten istý objem potrebujeme iba 33 tisíc hektárov, ktoré budú povedzme v režime regeneratívneho poľnohospodárstva. Trvá to tak asi 3 roky.
a tým pádom zvýšime ten potenciál. Keď sa budeme baviť o hornej pôde na Slovensku, tak máme zhruba 1 300 000 hektárov a 10% je 130. Takže aby ste vedeli, že kde sme, pretože zatiaľ na Slovensku máme niekde okolo tak možno 10 000 hektárov, ktoré buď začali, alebo sa snažia pestovať regeneratívnym poľnohospodárstvom, alebo teda v režime regeneratívneho poľnohospodárstva. Platí opäť to isté. Keď aj tú vodu v tých nádržiach máme, akú tam chceme dostať. A pokiaľ nezmeníme prístup, to platí aj v iných veciach, možno príde v otázke, ale aj to agrolesníctvo vám bude na nič, pokiaľ budete v tých medziradiach orať. Nič nezmeníte. Ale to je otázka si to uvedomiť v hlave, že či chcem rešpektovať tie prirodzené procesy v pôde, alebo či tie prirodzené procesy v pôde proste rešpektovať nemienim, chcem ísť do toho so svojím intelektom a budem potom, povedzme, so smutkom pozerať, že sa mi to nedarí. Dobre? Takže asi toľko. Regeneratívne poľnohospodárstvo. Kde robíme stále chybu? No takto vľavo na tom obrázku požičal som si z filmu Kiss the Ground, to je to, čo máme dnes v prevažnej miere. Nerešpektujeme, nechceme riešiť biologickú otázku, chceme riešiť technickú otázku, chemickú otázku. Vpravo na obrázku vidíte, vlastne, ako by to mohlo vyzerať. Je to jednoduché. Je to tak jednoduché, že stačí iba jedna jediná vec. Čo myslíte, aká? Tuto zmeniť myslenie a začať si srdcom vážiť pôdu. Ale nie vážiť si hektáre, ktoré mám v správe, ale vnímať to, a keď už to tu naznačoval aj pán Miko, tak vám to poviem asi tak. Vždy, keď idete robiť niečo na pôde, tak si predstavte, že ste tá baktéria alebo tá breberuška, a predstavte si, či by sa páčilo, keby vám niekto, a to je jedno, či to budú politici, úradníci alebo kdokoľvek, robil zo života také peklo, ako vy robíte tým baktériám. A podľa toho nájdete úplne jednoduchý princíp alebo prístup, ako to zmeniť. A v rámci tých otázok tu už bolo spomínané, ja si teda nedovolím, trošku to možno upresním. Tiež sa ma častokrát pýtajú, že prečo to nerobia tí ľudia, keď je to také jednoznačné. Neviem. Ale je to väčšinou o ľudskom prístupe. Dovolil som si tam naznačiť. U niektorých prevláda pýcha, u niektorých je to alibizmus, väčšinou je to neznalosť, častokrát je to aj pohodlnosť, ale to, čo je asi najhoršie, je tá chamtivosť. K tomu poviem asi toľko. Niektorí ani netušia, v akom stave majú pôdu, nikto im to ani nevysvetlil, ale chcú mať na pôde, ktorá dnes má, povedzme, svoju prirodzenú úrodnosť 5 tón, ale oni tam chcú mať 10-tonovú pšenicu. Niektorý rok im to vyjde. Vďaka tým hydroponickým pokusom, to znamená, keď mu naprší a nasypal tam veľa dusika a tak ďalej, mu to vyjde, ale on to už chce mať štandardne. Ale vôbec ho nezaujíma, či tá jeho pôda je štruktúrne na to pripravená, či je dostatočne biologicky aktívna. Takže je to chamtivosť. A k tomu ešte jednu vec, čo si nemôžem odpustiť, keď už mám takéto vzácne publikum. Keď najbližšie budete niekde nejakých predstaviteľov poľnohospodárskej prvovýroby alebo samosprávy počúvať o tom, ako je potrebné zvýšiť dotácie do poľnohospodárstva, teraz to berám len trošku tak, akože dúfam, že sa na mňa nikto nenahnevá, nebudem to hovoriť, že osobne, ale tak sa ich opýtajte, že keď vlastne im tak skvelo funguje konvenčné poľnohospodárstvo a to regeneratívne poľnohospodárstvo je na nič, lebo není tak dobre ekonomicky výnosné, že prečo stále potrebujú zvyšovať finančné zdroje. Niekto to potom podvádza. Neviem kto, názor si urobte sami. Takže toto je taký ten posun. Regeneratívne poľnohospodárstvo. Aby som splnil prosbu jedného kamaráta, nekypriť. Hej? To je číslo jedna. To najväčšie a má to asi tak 90% tzv. Ten impact faktor. To znamená, že to, čo najviac ovplyvňuje, je to, aby sa zmenil stav pôdy a aby sa začala ozdravovať, je nekypriť. Všetko ostatné, že tam zaradíme medziplodiny, to už sú liečebné procesy, aby sme ozdravili a vrátili to do nejakého stavu, kedy pôda ozdravovaná získala prirodzenú úrodnosť. A prirodzená úrodnosť pôdy je najefektívnejším nástrojom na to, aby si udržala štruktúru a aby dokázala hospodáriť s vodou. A to je všetko. To je jednoduchá odpoveď na to, prečo pôda dokáže byť veľmi efektívnym nástrojom na to, aby sme si krajinu pripravili na
povedzme tie dôsledky, ktoré sa prejavujú z hľadiska tej klimatickej krízy. Klimatická kríza, ja osobne si myslím, že je hlavne kríza zdravého rozumu nás ľudí, ale to už nechám na každého samostatne na posúdenie. Prírodné princípy sú najdôležitejšie, poznáme ich, len ich nechceme rešpektovať. Myslíme si, že to dokážeme pretvoriť. Samozrejme, keďže je to systém, tak je tam aj zníženie tých vstupov, tu už spomínal aj pán Miko, to znamená menej ochrany. A myslím, akože netreba striekať, keď proste preletí nejaká včielka alebo teda nejaký chrobáčik ponad porast a už to idem striekať, lebo niečo sa stane. Alebo proste nemusím tam dávať 150 alebo 200 kg. A keď už teda pichnem do toho vlastného sektoru, nebudem rozpisovať na TTPčka, pretože máme nitrátovú smernicu a ja chcem dať do repky 400 kg, ale zbytok rozpisujem na TTPčka. To som trošku prezradil, ale taká je prax. Jednoduché krátke video, keď sa mi to podarí spustiť. Nechce sa spustiť. Vysvetlím. Porovnávanie, ako to vyzerá s zasakovaním vody, s rýchlosťou zasakovania vody. Tak vám to povedia po anglicky, ale ja vás upozorním na to najdôležitejšie. Pôdoochranná technológia, to znamená to, čo je princíp regeneratívneho poľnohospodárstva hlavou. Ekvivalent 25 mm zrážky, čo nie sú až také veľké zrážky, ale dneska už pre nás na Slovensku, na našich pôdach áno. Tak máte odpoveď, ako to vyzerá. V rámci tzv. Regeneratívneho, teda podochranná technológia s pokrývom povrchu, potom minimalizačná, to znamená, že robím plitké kyprenie a tam je tá klasicky kyprená pôda, nie len oraná, kyprená. Pretože tým kyprením porušujeme jej prirodzenú štruktúru, myslíme si, že zabezpečujeme dobrú štruktúru, ale vďaka tomu, čo už odprezentoval aj pán Miko, my nemáme vodostabilné agregáty, takže najprv sa modlíme, aby nám napršalo 20 mm aspoň. Ono nám je naprší, niekedy až po mesiaci, ale naprší. Ale čo je paradoxné, tak tých 20 mm alebo až 50 mm, podľa toho ako kde, nám tú pôdu rozplaví. A celý zbytok vegetačnej sezóny máme potom problém s zasakovaním vody. Takže my si najprv niečo v úvodzovkách vymodlíme, ale nemáme pôdu pripravenú na to, aby s tým dokázala pracovať. Takže tak, pokiaľ nezmeníme a nezvýšime zadržiavanie toho povrchového odtoku, tak budeme mať stále tento problém, hej. Teraz už tu zaznelo zase nejaké také, že sucho, hej. Tak sme po dlhých rokoch mali, v podstate po 5 rokoch sme mali jar, kedy pršalo. A predstavte si, že pre poľnohospodárov ešte tie suché roky sú problematické, to áno, lebo nám chýba voda, neprší. Ale ešte horší je rok, kedy konečne tá voda príde, ako je to možné. Čo myslíte? Jednoducho preto, že tá pôda stále nepracuje. To je stále spoločný menovateľ. A keď je mokrý rok a tá voda nezasakuje, keď v suchom roku aspoň založíte porast. A keď nejaké zrážky prídu, tak niečo zožnete. Ale keď príde ten tzv. Mokrý rok a robíte to na silu, pôdu v podstate znásilňujeme a ideme tam v nevhodný čas, porušujeme aj zákony, tiež uvidíte na konci v jednom videu, ale v konečnom dôsledku ide o to, že v mokrom roku majú častokrát poľnohospodári problém vôbec založiť porast. A stále budem opakovať, spoločný menovateľ je štruktúra pôdy z pohľadu poreznosti a z pohľadu stability tých agregátov. Takže asi takto, v skrátke a v rýchlosti. My to mechanicky nakypríme, nerešpektujeme, že vodostálosť agregátov zabezpečuje ten pôdny mikrobióm, prídu prvé zrážky, štruktúra sa rozplaví, tam, kde sa dostane vzduch, ešte nejakých 8 až 10 cm sa znova zoštruktúrni, ale potom v tej spodnej časti už dostáva tých pôrov menej, lebo my sme vlastne celú tú vzduchotechniku a vodoinštaláciu toho pôdneho profilu sme mechanicky rozbili. A keď sa to rozplaví, tak potom nám vznikne ten problém ešte aj s tým podorničným utužením a následne máme obmedzenie zasakovania vody do profilu. A tak, ako som vám povedal, máme za sebou 20 rokov, kedy zo zrážkovej vody, ktorá počas týchto 20 rokov na Slovensku padla, tak takmer nič sa nedostalo do zásob spodnej vody. A keď budete počúvať tento rok pozorne, keď príde leto, uvidíte, že v správach bude zase viacej obcí alebo viacej lokalít, kde bude extrémny problém už so spodnou vodou. Dobre?
Takže asi tak. Takže chceme sa posunúť k tomuto, čo je vľavo, to je to regeneratívne. Máme možnosť zvýšiť zasakovanie vody, ktorá nás bude chrániť, pretože zelené rastliny potrebujú vodu, aby mohli ochladzovať mikroklímu a keď ju nemajú, tak vyschnú. A takisto môžeme riešiť aj ten oxid uhličitý, aj keď teda za mňa osobne oxid uhličitý hlavným problémom nie je, ale kríza zdravého rozumu určite je problémom z hľadiska klimatickej zmeny. Toto sme tu mali. Robíme veci na oko a nerešpektujeme, ako to má príroda. Príroda nikdy nechce holú pôdu. A keď je niekde holá pôda, tak som proste začnú rásť pre nás buriny, ale pre ňu sú to pionierské vlastne rastliny, ktoré ten povrch zakryjú. Prečo ho chcú zakryť? Aby tie breberušky mohli mať podmienky na život. Pretože na takomto poli holom máte v lete aj 50 stupňov. To by ste sa aj vy uvarili, keby ste tam mali v takej pôde. Pri 42 sa nám varia bielkoviny. Takže o toto asi ide. A mali by sme sa posunúť od toho konvenčného. Cieľom by mal byť ten no-till a krytie pôdy, pretože to je ten najdôležitejší systém, ako by sa mala vlastne pôda chrániť, aby sme tam vytvorili podmienky pre životy preberušiek, ktoré nakoniec uživia nás. A je to úplne jednoduché, pretože ide iba o to, že ži a nechaj žiť. My sme teraz v tom akože ži, že chceme si to zobrať, hej? A máme častokrát proste, keď to zoberiem, všelijakí psychológovia, sociológovia, užívajme si teraz. Hej, teraz. Nežijeme pre to, čo bolo ani čo bude, ale žijeme teraz. A čo sa týka pôdy, treba trošku prebrať aj nejakú zodpovednosť, pretože my teraz ešte nejako tak žijeme, ale už to tak dlho nebude trvať. Takže krátka ukážka, prečo reggae a rozdiel. Aby ma niekto nepodozrieval, že som si vybral, tak to je 14. november 2022, vľavo oraná pôda, vpravo pôda s medziplodinami. A pardon, ešte sa vrátim, toto je tiež váženie si nášho pôdneho fondu, že keď niekomu nevyhovuje, keď tam tým autom leze a je tam nejaká mláčka, tak si urobím druhú cestu. To sú bežné javy, k tomu sa nebudem asi moc vyjadrovať, ale možno takto heslo, ktoré tam mám, že ako pán profesor Cílek sa vyjadril, čo robíme pôde, robíme sebe. Ne? Takže keďže si nevážime pôdu, tak si nevážime ani sami seba. Takže len pre ilustráciu. Na oranej časti zmeraná vlhkosť, takisto bola zmeraná v tom medziplodinovom systéme 14. november minulého roka. Ne? 15,7% objemového, v medziplodinách 34%. To je dvojnásobok. Stačí pôdu zakryť. Nič viac. Túto vodu vám nikdy nikto, žiaden meteorológ nezmerá. Dobre? Aby sme vedeli, to je rosa. A znížený výpar. Na oranej, na neoranej. To je tá neoraná s medziplodinami, to je vlastne to regeneratívne poľnohospodárstvo. Príroda to už vymyslela. Toto je nejaká reakcia na to, že čo možno by ste tam vy videli. Čo vidíte na tom videjku? Zasakovacie pásy, to je možno niečo iné, ale k tomu sa ešte potom dostanem. Častokrát sa teda bavíme o tom, že dobre, každý vidí eróziu. To si myslím, že vidí každý, áno. Konkrétne toto je 30 mm zrážka za nejakých 40 minút. Bežne, keď robíme zasakovacie skúšky, možno sa to o tom zmieni aj pán Mátl, máme hodnoty, že dokáže na pôde, ktorá je vlastne porezná v regeneratívnom poľnohospodárstve, zasiaknúť 200 mm zrážok do 10 minút. 200. Také intenzity búrky sme nemali. Nevadí. Pre mňa je to voda, ktorá mala byť pre repku, ktorá je na vrchu na tom kopci. A pre mňa je to odpoveď, lebo pod tým je TTPčko, to znamená trvalý trávny porast, ktorý mal tú vodu zadržať. Nezadržal. Nefunguje to v krajine. A keď začnete chodiť, a možno pre mňa je to niekedy trošku také utrpenie, lebo už sa nemám kam pozerať, lebo vidím všade tie chyby v tej krajine, čo sa týka pôdy. A som bol moc rýchly. Stretol som sa potom s informáciou, že tá erózia to až tak nevadí. To nestrašte, že až toľko pôdy sme stratili, lebo tam je tzv. Redepozícia. Hovorím, áno, v poriadku, je tam redepozícia. Neviem, koľko ste mali možnosti vidieť na Slovensku pozemkov, a ja som ich videl dosť. Toto je ešte relatívne dobrý stav. Z vrchu zerodované sú tam kamene. Za 10 rokov budeme štatisticky tieto pozemky odpisovať, pretože sa tam nebude dať pestovať, to znamená, nebudeme mať 1 300 000 hektárov pôdy, ale budeme mať o 300 000 hektárov pôdy menej. Pornej. Pretože čo chceme pestovať na tomto kameni?
No a samozrejme potom ešte tie náklady, že prídu cestári, upracujú to, niekto to zaplatí, zaplatíme to väčšinou z našich daní, ale nevadí. Bežíme ďalej, všetko je v poriadku, všetko nám super funguje a intenzívne priemyselné poľnohospodárstvo je perfektné. Toto je Dubravka pri Bratislave, vľavo, aby ste vedeli, na jeseň, v novembri, pšenica, vymoknutá jazierko. Skvelá práca z hľadiska tvorby krajinných prvkov typu mokrade, aj keď ešte nie sú dotačne podporované, ale okrem toho je to vlastne aj napájadlo pre zvieratka. Takže toto musím akože z tohto pohľadu pochváliť, ale z pohľadu pôdy je to strata, pretože tá voda sa odparila a už sa na tom pozemku, okrem poškodeného porastu, už tam musí napršať iná, táto tam už nebude využitá. Toto je niekde od Levíc, takisto po nejakých malých zrážkach, aby som vám to nejako, toto bude asi horšie vidieť. Vľavo, obrázok, zima. Keby sme mali poreznú pôdu, štruktúrnu, tak rozpúšťajúci sa sneh bude zasakovať. Ale pod snehom tá strúha, čo tam vidíte, to je erózna ryha, v ktorej tečie voda. Pod snehom odteká zo svahovitého pozemku, pretože nemôže zasiaknúť do tej pôdy. Takže v zimnom období mimo vegetácie, kedy sa má obnoviť zásoba vlastne spodných vôd, tak vtedy nám tá voda odteká. A preto hovorím o tom hydrologickom suchu. No a toto je Liptovská Mara, myslím, že 10. januára. Už medzi tým sa naplnila, hej, lebo nám na jar pršalo, ale keby nebolo pršalo a keby bola taká jara ako minulý rok, tak tá Liptovská Mara bude ešte menšia. To je Liptovská Mara. Toto sú nejaké predpokladané zrážky, ktoré boli teraz za posledný týždeň. Nie, že predpokladané, ale namerané. A tým už budem končiť, aby som nenaťahoval, lebo asi som dlhšie, ako som mal byť. 30 až 70 mm zrážok v priemere za minulý týždeň, teda niekde od 5. alebo teda, pardon, od 1.6. do 10.6. Lokálne, kde boli búrky, to bolo aj 130. A to viem len preto, že som si to vlastne volal s tými ľuďmi, ktorí si to merali. A tu je tá otázka. Máme krajinu v poriadku alebo nie? Dokážeme eliminovať tú prichádzajúcu klimatickú krízu tým, že pre naše zelené rastliny, všetko, čo je okolo nás zelené, máme dostatok vody? Čo si myslíte? Tak to vyzerala pôda. Tam je, to som ešte doplnil, akože z Podbanského pri Permone v zime, vo februári, mal som tam seminár, potok vyschnutý, napriek tomu, že bol nejaký sneh. Tak to vyzerá, ako si to pôda pamätá. Pojazdy, keď sa to robí za vlhka, vidíte tam všetky tie prejazdy. Keď sa to ešte naviac zhutní, nie len, že to nemá štruktúru, ale ešte to naviac zhutním a potom aj ten poraz nevyzerá dobre. Samozrejme, nebude mať ani dobrý výnos. Ten spodný obrázok, erózne ryhy, na trvalom trávnom poraste. Asi to zozadu moc dobre nevidíte. Erózne ryhy na trvalom trávnom poraste. Máme ich 1 200 000 hektárov, myslím, že tak je to nejako definované. A v tom by som ja teda pánovi Mikovi trošku odporoval, keď vám povedal, zoberte si rýl a choďte sa pozrieť, aký bude koreňový systém. Choďte sa pozrieť do chránených krajinných oblastí, kde sa na tých lukách a nehospodári, alebo sú povedzme len pasené a nie intenzívne. Ale akýkoľvek iný trávny pozemok, keď si vyberete, tak zistíte, že sa do neho poriadne ani neviete zakopať a že gro tých koreňov, tých tráv je maximálne do 10 cm. Na trvalých trávnych pozemkoch nám povrchový odtok, keď sme robili zasakovacie skúšky, začal pri zrážke 10 mm po 3 minútach. Prestala voda zasakovať. Jediný rozdiel medzi hornou pôdou a trvalým trávnym porastom je v tom, že z toho trvalého trávneho porastu tečie čistá voda, hej? Ale tak. Takže toto je potom posledná vec, ktorú som ešte chcel. Ak sa to pustí samé, neviem, moment. Pardon. Tam sú to videá a už to ide. Takže je to také trošku rozkákané, ale to je taký môj záver, ktorý by som vám chcel povedať. Toto je natočené 7. júna po skončení celoslovenských dní pola. A v tej oblasti napršalo asi 50 mm zrážok. Pre tých, čo ste odborne poľnohospodársky zdatní, je to pozemok, kde bola vlastne 6. júna, keď začínali celoslovenské dní pola a pršalo, tak vtedy tam behala rezačka a zberala porast z vlastne ďateliny lučnej na senáž. V daždi. Tí, ktorí sa trošku tomu rozumiete.
a nelogické zberať to, lebo to pohnie. Okrem kolají, toto boli zrážky, ktoré prišli, mali ste tam tú mapu hydrometeorologického ústavu, tak to odtiekli. A prečo o tom hovorím? Pretože keď toto počasie zostane, tak o týždeň ten istý podnik sa bude sťažovať, že má sucho na poli. A to je moja odpoveď na, na to, prečo regeneratívne poľnohospodárstvo. Dobre? A teraz, a to druhé video sa mi nechce spustiť, to je vlastne stav, ktorý je momentálne. Hej? To znamená, že toto som teda natočil v nedeľu, v nedeľu bolo koľkého? Už ani teraz neviem. No, po týždni. To je jedno proste. Takže 14. Ja 14. V nedeľu bolo 11. Takže 11. voda utiekla. Kedy príde ďalšia voda? O týždeň? O mesiac? O pol roka? Z čoho bude ten poraz regenerovať? Hospodárenie s vodou v krajine. To je za mňa kľúčová vec, prečo regeneratívne poľnohospodárstvo. Potom sa môžeme baviť o zdravších potravinách, nutrične bohatších potravinách. A za mňa asi tak, a na záver, taký apel. A neviem, či som to vysvetlil dostatočne. To neviem. Ale tí, ktorí majú výsadu vedieť, musia konať. Povedal Albert Einstein. Ja sa podľa toho už správam. A dnes som to prezentoval vám. Takže dúfam, že aj vy sa podľa toho zariadite. Pretože za mňa môžem povedať jednu dôležitú vec. Keď tie katastrofické scenáre, ktoré by som bol rád, aby nenastali, ale sa začnú za 10 až 20 rokov prejavovať naplno v tej krajine, pretože sme neboli ochotní zmeniť svoj pohľad na hospodárenie s pôdou, tak ja sa budem môcť svojej dcere pozrieť do očí a budeme jej môcť povedať, že za mňa, preto aby sa niečo zmenilo, som urobil všetko, čo som bol schopný urobiť.